je Nelka študentka? Úžasná, cieľavedomá, šikovná, ja som veľmi rád, že ju mám. Čiže... Ona ti napísala, čo máš hovoriť? Nie, pravde, nie. Prepáč, Nie, vôbec. Toto je úprimná odpoveď moja, ktorú vôbec neopakujem. Nie, ale fakt je úžasná, je to radosť s ňou pracovať. Že ako študentka je fakt, že najlepšia, ako som kedy mal. Takto, no, my začíname tréningy tým, že prídem a dám si obed. To je prvá vec. Nie, lebo najprv keď je sa kavička. nenajem, tak nemôžeme trénovať. Hladná Nela je zlá Nela? To je veľmi zlé. To ani nie, že zlá. Ja proste nevládzem. Potvrdzujem. Ja nevládzem. Nie Tak som je to zlá. pravda, ale trošku Som vyskakujúci. nervózna? Vážne? Áno. To Filip Trošku, hovorí. áno. Teda ten druhý Filip hovorí. Ja už viem presne, kedy je. Nie, ozaj. To mi ani neprišlo, že vlastne ty to máš teraz na dvoch frontoch, že? Ja mám ešte ďalších troch okolo seba, ďalších Filipov, čiže ja mám Filip, je proste, ja neviem prečo to tak je. To je osudové meno. Je to osud. Pokiaľ si nepomýlim ten telefonát, všetko je v poriadku. A všetky máš uložené, že Filip je? Nie, môjho Filipa mám ňuvko. Takže veľakrát, keď ho hľadám, tak diktujem Filip namiesto ňuvko, lebo sa na ňo hnevám, tak nadiktujem Filip.